bliká, chodby voňajú po mandarínkach a deti odpočítavajú dni do prázdnin rýchlejšie než kalkulačka. Vianoce sú už tu. Prichádza ten správny čas opýtať sa pána riaditeľa našej základnej školy Pionierska 2 pár sviatočných otázok. Pán riaditeľ, čo vám ako prvé prebehne hlavou pri slove Vianoce? Kapustnica, darčeky alebo nádej, že školský zvonec na chvíľu utíchne? Tak rodinná pohoda, tá kapustnica, tradičná, vianočné rozprávky. Vieme o vás, že rád hráte na husle, preto nás zaujíma, ako vnímate vianočné obdobie. Prináša vám hranie v decembri nejaký špeciálny druh inšpirácie alebo pohody? Tak samozrejme, keď som spomínal tie vianočné rozprávky, tak pre mňa rozprávok sú 3 orišky pri popolušku a tam sú 2 nádherné vianočné melódie, tak tie rád hrám aj v tomto období. Predstavte si, že by ste mohli v škole zaviesť novú vianočnú tradíciu. Čo by to bolo? Bol by to deň povinného koledovania učiteľov, súťaž o najškarejší sveter, alebo deň, keď každý žiak prinesie malý darček svojmu spolužiakovi? Nie, nič z toho. Taký spoločný team building pre všetkých, aj pre učiteľov, aj pre žiakov. Tá kapustnica s takým vianočným žiackým punčom. No a úplne na záver, keby ste mohli v škole darovať jeden vianočný zázrak, čo by to bolo? Tak asi úsmev na detských, ale aj dospelých tvárach, aspoň v období Vianoc pre všetkých. Ďakujeme vám za rozhovor. Ďakujem pekne. Pre školskú televíziu Dvojka TV, Timea Prečuchová.